Zabite ma. Matuško si zahrá teraz. No to je dobro, no. Čo to je? To nie je dobrá. Zavukala kukulenka na kraj. Jeho! No hrajte. Teraz žena muža bije, dobre robí. Prečo tak? Za klovučkom perko, brat.
i gaci matuza. A ja pôjdem Richtárovi žalúvať, doma právo z mojí gaci motúz brat. Keď sa sova dozvedela, láva, keď na svadbu priletela, keď
No už zasilujem, už ste kamerované teraz. No svetielko svieti tu? Hej, ale nie. Ale svieti niekde tuto. No a už vás kamerujem všetky, no. Však sa pozri, ako vás kamerujem. Tu, kúkaj. Aha, tu už ideme. A vážne? Nie, dávaj tam ruku. Nie, tak, tuto, aha. Zdenka, čo si zlata. Zazovka, vidíš? Jo, aké to je pekné. No. Ale nie mňa. Ale ja tie škaredie môžem, no. A teba ja takto najprv odkamerujem. Táničku, táničku. Ukáž dažovku tiež, takto jednu. Môže sa pozri. Ja. Tu, ukáž. Môžeme sa aj takto pozrieť, že aha, takto, pozri sa takto. Že aha, aha. A teraz si to ukážem, že si tam. Prechodia po dvore, horiška zelená, kamení koníšo, čo po ňom chodieval sú. Ďakujem za pozornosť.
vrcholením žatevných prác boli aj v hontianských obciach dožinky. Dožinkové vence robili zväčša najaté žnice. V niektorých obciach si však v malých gazdovstvách aj sami uvili veniec z posledných klasov žita. Zavesili ho do komory a pred najbližšou sejbou z neho zrno vymrvili do osiva. Väčšie zdobené vence, ženci a žnice prinášali spevom gazdovi. Každý veniec reprezentoval svoje gazdovstvo a bol výsledkom výtvarného cítenia jeho tvorcov. Hore od pešti vetrík povieva, v plachtinskom poli žitko dozrieva, vetrík pofukuje, šuhajko suku. Pofukuje, šuhajko sukuje. Už Janík mlátí, Janíčka veje. Kto nás vyplatí, Janík sa smeje. Náš pán do vanení vrátí, Turáčik, sám som neboráčik. A keď to nestačí, vypijem si, čo ostanem v kalape v kožuchu. Pálenkame je potešení, pálenkame je žití, chcel by som ho ako vodu vodne v noci piti. No gazda nalej potesný, a zapisný, a hraj tu moro, ktorý radí najte. Yeah.
milníkov. Svadba. Býva zážitkom pre všetkých prítomných. Zaujímavé sú aj predsvadobné zvyky. V niektorých obciach takto spomínajú na svadobné ráno. Sobaž bol buď v pondelok ráno, alebo hneď po poludni. Dievčatá, speváčky, nocovali z nedele na pondelok u nevesty. Ráno vstali už okolo 2 hodiny, obišli dedinu a volali ženy, aby prišli k neveste, a to bez ohľadu na to, či boli pozvané na svadbu, alebo nie. Keď sa v izbe zhromaždilo aj do 20 žien, ponúkli ich koláčmi a pálenie. Krstná matka, ktorá zastávala funkciu širokej, položila do stredu izby stoličku a na ňu vankúš. Potom do izby prišla aj mladá nevesta a za ňou matka zo šatami. Ženy začali spievať Svitajú mi zore a matka s krstnou matkou pomáhali neveste pri obliekaní. Ak ma milá zanáš, Boh ma neopustí. Boh ma neopustí.